Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Škandál na Univerzite Komenského Obvinený ex-šéf nakaza katedrou, v posledných dňoch sa rozprúdila búrlivá debata o novom predmete na katedre žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Nadácia Zastavme korupciu, založená spoločnosťou ESET, bude viesť vlastný predmet s názvom Trestnoprávne aspekty a ekonomická kriminalita v médiách. Táto správa by sama o sebe nevyvolala také rozhorčenie, keby jedným z prednášajúcich nebol Ľubomír Daňko, bývalý riaditeľ NAKA, ktorý je v súčasnosti obvinený a trestne stíhaný za zneužívanie právomocí verejného činiteľa, pochybná kvalifikácia a etické otázniky. Politický komentátor Eduard Chmelár sa k tejto situácii vyjadril mimoriadne kriticky. Vyučujúcim bude, a teraz dobre počúvajte, Ľubomír Daňko, bývalý riaditeľ NAKA, obvinený a trestne stíhaný za zneužívanie právomocí verejného činiteľa. Viem, že platí prezumpcia neviny, ale platí aj etický kódex, že trestne stíhaní ľudia sa vylúčujú z vyučovacieho procesu. To vážne univerzita dovolí, aby človek, ktorý má na krku paragraf za trestný čin, bol študentom nanútený ako etalón morálky. Okrem toho by ma zaujímalo, aká je kvalifikácia dotyčného pána na vedenie odborných predmetov na katedre žurnalistiky a prečo nadácia neponúkla študentom predmet o korupcii v médiách, ktoré patria medzi najskorumpovanejšie sektory. Či to je tabu, pýta sa Chmelár vo svojom emotívnom príspevku na sociálnych sieťach. Plazivá ideologizácia školstva. Chmelár vo svojom statuse upozorňuje na širší problém, ktorým je podľa neho plazivá ideologizácia nášho vysokého a stredného školstva. Kritizuje trend, keď progresivistické mimovládne organizácie bez potrebnej kvalifikácie agresívne prenikajú do akademickej sféry. Nechutná indoktrinácia študentov je jedným z dôvodov, prečo už nechcem učiť na slovenských univerzitách, priznáva Chmelár, ktorý vidí paralely s ideologickými predmetmi spred roka 1989. Výzva ministerstvu školstva komentátor vyzýva ministerstvo školstva, aby rázne zakročilo proti tomuto trendu. V opačnom prípade varuje pred rizikom neonormalizácie akademickej sféry a jej ovládnutím ideologicky premotivovanými hochštaplermi. Nadácia sa chváli novým predmetom. Napriek kritike nadácia Zastavme korupciu s hrdosťou oznamuje spustenie nového predmetu. Vo svojom príspevku na sociálnych sieťach píšu, o pár dní začína semester. Tešíme sa, že vám môžeme v spolupráci s Katedrou žurnalistiky Filozofickej fakulty na Univerzita Komenského v Bratislave predstaviť nový predmet, ktorého súčasťou budeme aj my. Predmet dnes je názov Trestnoprávne aspekty a ekonomická kriminalita v médiách. Nadácia ďalej uvádza, že prednášať budú ich kolegyňa Ksenia Makarová, bývalá investigatívna novinárka, a Ľubomír Daňko, bývalý riaditeľ NAKA. Súčasťou prednášok má byť aj vyšetrovateľ František Vojtuš. Tešíme sa na spoluprácu s Univerzitou Komenského a na hodnotnú diskusiu so študentami a študentkami, uvádzajú v príspevku. Táto situácia otvára zásadné otázky o nezávislosti akademickej pôdy, etických štandardoch vo vysokoškolskom vzdelávaní a role mimovládnych organizácií v školstve. Zostáva sledovať, ako sa k tejto situácii postaví vedenie univerzity a príslušné štátne orgány.